Ako aktívny občan v samospráve, keď chcem vedieť niečo o médiách, tak v prvom rade to, že existujú rôzne typy médií. A sú to médiá, ktoré sú tzv. Seriózne alebo mienkotvorné. Môžu to byť médiá elektronické, čiže rozhlas alebo televízia. Môžu to byť agentúrne médiá a môžu to byť médiá magazínového typu. Všetky tieto typy médií vyžadujú trošku iný typ komunikácie a iný prístup. Je úplne iné hovoriť o nejakej mojej problematike alebo niečom, čo by som chcel odkomunikovať pre ekonomické médium, ktoré vyžaduje možno iný typ informácií, najmä možno hospodársky kontext by chcelo vedieť, sú tam čísla, dáta, je tam kladený dôraz na tento typ informácií. Inak budem komunikovať s médium, ktoré prináša odľahčený obsah a je orientované skôr na ľudské príbehy. Čiže tú istú udalosť môžem komunikovať rôznymi spôsobmi s využitím rôznych typov nástrojov, ktoré médiá môžu zaujímať. Ale rozlišoval by som, ktoré médium to je. Ďalej, v niektorých prípadoch nás môže zaujímať aj vlastnícke pozadie mediálneho domu, z ktorého konkrétne médium je. Nie je to len trendom súčasnej doby, a je to dlhodobý trend. Novinári v redakciách sú personálne poddimenzovaní, je to dlhodobý trend, ktorý nevyzerá, že by sa mal nejako zmeniť. Média bojujú o svoje miesto nielen medzi čitateľmi či divákmi, ale aj na trhu. A veľkú úlohu tam hrajú už v súčasnosti aj obchodné oddelenia, ktoré veľmi silno striehnú na to, či je povedaná nejaká komerčná informácia alebo nie. Nič menej, novinári musia plniť často viacero úloh, viacero taskov naraz. Stávajú sa z nich nielen ľudia, ktorí získavajú informácie, ale aj nakrúcajú videá, robia možno podcasty, strihajú videá, strihajú zvuk, čiže sú veľmi multitaskoví po anglicky, keď to povieme, čo sa teda podpisuje aj na tom, aký priestor dokážu venovať vašej téme. A musíme povedať, že väčšinou stretnete novinárov, ktorí nemajú príliš veľa času a energie venovať sa vám v takom rozsahu, ako by ste si možno vy predstavovali. Preto je dobré byť čo najlepšie pripravení, aby ste poskytli novinárovi čo najkvalitnejšie a najlepšie spracované informácie. Úspešne dostať do médií dôležitú informáciu znamená rešpektovať to, čo médiá zaujíma a podať informáciu tak, aby ich zaujala, ale nielen médiá, ale aj verejnosť. Sú niektoré základné princípy, ktoré by mohli spĺňať toto tvrdenie, ktoré teraz hovorím. Napríklad je to, že informácia by mala byť niečím zaujímavá a výnimočná. Mala by mať jasné fakty, dáta, aby sme vedeli porovnať, či naozaj je dôležitá a spoločensky dôležitá. Aj na lokálnej úrovni, aj keď sa môže zdať, že udalosť môže byť malá, môže mať v celospoločenskom kontexte dosť veľký význam. To znamená, že keď nájdeme prepojenie medzi celospoločenskými problémami a danou drobnou udalosťou v lokálnom rozmere, môže zaujímať aj celoplošné médiá. Čiže to môže byť niečo ako drobnosť, ktorá môže sa stať, že môže mať vysokú publicitu. Ďalej sú to veci, ktoré sú spojené s ľudskými príbehmi. Čiže ľudský element. Za všetkým, čo sa udeje, a môže to byť aj vážna vec na komunálnej úrovni, sú nejakí ľudia, sú nejaké príbehy. Sú ľudia, ktorí sa to dotýka. Napríklad priamo občania mesta, v ktorom sa žije a v ktorom sa prijíma napríklad nejaké dôležité rozhodnutie ohľadom rozpočtu alebo nejakého developmentu. Čiže je to ten ľudský rozmer. Potom je to lokálna mierka, ktorá nejakým spôsobom poukazuje presne na to miesto, kde ja žijem, kde ja bývam, viem sa s ním stotožniť. Ďalej to môže byť nejaká pikoška alebo nejaká zaujímavosť, ktorá sa vymýka normálu. To sú len základné črty informácií, ktoré by mohli médiá zaujímať. Ak také niečo máte a viete teda dohromady, je dosť veľká šanca, že to médiá môže zaujať. Najčastejšie chyby pri komunikácii s médiami vyplývajú z toho, keď sme hovorili o tom, že čo médiá môže zaujímať. Čiže keď absentuje všetko to, čo sme vymenovali, to znamená, že zaujímavosť, novosť, špecifickosť, významnosť spoločenská, keď tam chýba ľudský rozmer, keď tam chýbajú nejaké základné pomenovania toho, že čo naozaj chcem komunikovať, alebo je to zmätočnosť, alebo je to chaotickosť tej informácie, ktorú ponúkam, vtedy sa môže stať, že tá komunikácia smerom k médiám nebude úspešná. Nie je to len jediný prípad. Druhý prípad je mať schopnosť z ľudského hľadiska vybudovať si korektné vzťahy s médiom, s novinármi. Keby som na nich vrčal, alebo bol by som nahnevaný neustále, pretože možno, že na to mám dobrý dôvod, pretože ma niečo nahnevalo a ja to chcem komunikovať, musím brať do úvahy, že ľudia z médií nemusia úplne precítiť moju emóciu a môžem sa s nimi dostať možno do nejakej konfrontácie. Tomu by som sa vyvaroval. Čiže
keď komunikácia nie je vecná, ale je založená primárne povedzme na iba emócie hnevu alebo frustrácii, tak to môže znamenať, že to prinesie nie úplne úspešnú spoluprácu s médiom. Za všetkým ale stojí práve tá príprava. Pokiaľ je to nedostatočne pripravené, alebo pokiaľ nedostatočne odhadnem fakt, že daná udalosť nie je až taká silná mediálne a nemusí médiá zaujímať, môže to byť z mojej strany zbytočná námaha. Je dobré skúsiť si vybudovať určitú citlivosť na to, že čo je relevantné a čo médiá zaujímať môže a čo nie.